Dvaja sú tam. Tak som povedal, že tam je africký pštros s pštrosicou. Toto je to, čo tam cupitalo. Áno, áno, krásne. A je pekná. Krásne, no. Ako sa pasú na kríky ohryza. Kríky ohryza a tá kuka. A tá kuka. Zvedavá, zvedavá ženská. Mm-hmm. To je pekný párik, že? Hej, hej. Ľudia, aha, roztiahol. Pozrite sa. Jej, ale je krásny ten pštros. Nádherný. A mne sa dáš ešte pozrieť? Áno. Krásne je ináče. Vidíš, mamina? Áno, vidím. Teraz si tam mám Táňu. Prepáčiť. Pštrosicu. Vidíš pštrosicu. Áno. Pštrosica z ťarchovské. To by nám... Ramstic. That is delicious. Kuku. Odtiaľ to je vidieť, keď sa postavíš, tak ho vidíš. A už zobe. Zobe, zobe. Už vychádza spoza. Ja neviem týmto ďaleko hľadom. Česne si. Doprava. Konečne ho mám. Tuka na nás, tuka. Uh-huh. Aký má ten chlop? Ona sa schovala, ju nevidíme. Povedz, že nie. A ide smerom. Koko, za aký je parádny teraz. Buk to sa nec. Dala od neho, že vyjde za ním. Za ním. Ide teraz za ním, no, teraz vychádza tam a tá je tiež riadná. No. Kočica. Práv. Mali dneska na obed. Povedali, že to je morka, možno to bol pštrosík. Somali ostrič, čo? S tým ptáčikom. Toto je iný, iný, ako sme mali hentam. Že iný je? Somálsky, ten má modré nohy, vidíte to? Somali. Nie, nevidíme. No, stehná má modré. Emilko. Ona má žlté. Tak celkom bez ďalkov. Počkaj, no má nejaké šedé. Ale pozrite, ako sa... Kde sem? Super, aha. Ide si to s nami vybaviť ručne a stručne. Ide si to normálne, vyzerá, že super, ide sem. No ide si urobiť poriadok. Máte niečo na podplatenie, nejakú kukuricu? Toto idem pomaly aj tu. Nádhera, oni dvaja. Ďaleko. Aha, ide auto. Ide sem. Ten somalský, hen to bol masajský, čo sme videli. Papa and mama. Mama, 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 papa, mama, mama. Ale ak tu ešte chvíľu postojíme. Teraz je krásne. Na zemi sú tí čierni. Taký krásny on je na zemi. Čo to je za taká? Bielý oni, hnedý a červený zobak. To je on, zobakorožec, ten zobakorožec. Aha. A krásne, ak je pekne tu. A aj sa tam pasuje s niečím, že? Blízučko, super. Však to je ono. Nádherný je. Nádherný je. A už sa aj ozýva. Ticho, počkaj. Ona má aké zelené perie, tyko to za predu teraz vidím. Detail. Však to je. A teraz tam ten vtáčik sedí. Ticho buď. Mu prejde po pazúru. Ako? Kde máte, kde máte? Ano. Ano, to je taká difajená, ako môj zvolí fundiš. Koko sa pravo? Kakos, tak to bol parádne. To nám teraz vyšlo.